Áno, áno, ja vím, posledné video bylo strašne dávno, ale... Anyway, máme tu ďalší Discord memes špeciálnu edíciu, ktorá není špeciálna, teda možno bude, ale nie, ja som to ešte nevidela tým memečka, takže doví. Anyway, to, čo by ste mali teraz spraviť, je pripojiť sa na náš Discord, ktorý máte dole v popise videa, máte tam krásny odkaz, kopa friendly ľudí, úplne 100% ľudia. Guys, potrebujem poradiť. Ne. Na srsi. My sme tam strašne mierblovní, poradíme vždy, keď niečo chcete. Pal do piče, není čas, robím perkel od Krista Boha. Žiadne mutečka bany neexistuje, žiadne pravidlá, to asi nemalo hovoriť. Anyway, ja sa vám tu teraz trošku odhalím a ignorujte ten fakt, že som v pyžamne. Minulý Discord memes vyhral Miška s týmto memečkom, kde ma tak sfotoshopoval v tej paruke, že spievam nejaký song. Gratulujem ti tomuto úspechu, získavaš premium, ktoré už máš, takže ti gratulujem. Ďalej máš ho znovu predĺžené. Dajte sem like, komentár, odber a uvidíme, či v budúcom roku budem točiť častejšie, alebo ešte menej. Tá vaša neaktivita pri mojich videách ma demotivuje, to je tým. This is Ogre. To má byť vtipné. Áno, áno, ja sa smejem skoro na každé memečku, ja vím, teraz budú komentáre, že však ty sa smeješ furt na všetkém. Ticho. Ticho buď. Nevyprávaj nic, lebo ti... Pleskne. Ogi keď zistí, že v špajzi nemá vodu a má potrebu sa o tom podeliť s četom. In term of water, we have no water. No vidím, že moje obecenstvo nemá úplne na háku. Koko sem tam nejaké decko na kolobežke. More, však je december. Co tam robíš? To je chalana alebo baba? YouTube mi v kuse, ale že v kuse, a vsadím sa, že aj u tohoto videa budú vypnuté komentáre, lebo YouTube mi v kuse vypína komentáre. Hlavne u Discord memes. Ja neviem, či toto je moc family friendly, či tu mám niekoho zabiť, alebo co, aby to proste nebylo family friendly. Ja tu asi zabijem nejakú kočku. Nemôžem povedať nahlas. Do komentárov mi napíšte, či dávate rohlíky s jogurtom. Ja. Idem do komentárov. Komentáre. Vydávanie komentárov je vypnuté. Aj tu budú určite vypnuté. A ak áno, tak refreshnite video o pár minút, ja ich určite zapnem a dajte sem nejaký komentár. Cez toto brnenie sa nič nedostane. Samara sa zase zasekla za skriní. Vícejky sa tam už nešlo dať? V každom prípade páči sa mi, jak si editol ten môj ksicht. Bolo pekné memečko, veľmi pekné memečko. Už tu máme nejaké video, to si mi dá zase sluchátka na hlavu. Halo, ústredne. Áno, už tu mám tu mŕtve telo, epidoslo. 1 plus 2 rovná sa 3. Iluminát děleno Bermundský trojúhelník rovná se 4. 4 Ogi a Helena Vondráčková rovná se ani... Že Helena Vondráčková... YouTube zakázal hlasovanie. Ogi, ktorá udiala hlasovanie na Discordu. Stonks, Moura. Ja som ten najtupší žijúci muž. Nehrala som Sonic Mania za Tailse ani za Knuckles. Očividne si hloupiejší. Ogi, kdy sa jej povede spustiť stream. Ogi, kdyži po pár minútach spadne Wi-Fi. Ja som na kábel, takže Wi-Fi nemám. Like, koment alebo odber. Ja čakám, kým ho dáš ako nejaký komentár a pokiaľ sú vypnuté komentáre, tak refreshni stránku, že ho tam určite už potom budú zapnuté. Proč to svíti? Co to robíš? Ogi má na škole nejakou divnou učiteľku výtvarky. Výtvarná výchova, zapiet. Nemám výtvarnú výchovu na škole. Keď vidím memko od Sama, Jacka alebo Ginu. Ooo, Pepe. Keď vidím memko od niekoho iného. Zase není to také hrozné, áno, ja vím, že... Oni teda robia dobré memečka, ale není to také hrozné, áno? Meme od niekoho iného než Samo, Jack alebo Ginu existuje. Toastík. Lebo oni sa proste sťažujú, že všetci robia šitné memečka. Teda ja som to ríkala tiež, že ich robia šitné, ale to nebudem riešiť. Ultimate Fighting Championship. Ultimate Kočka Fighting Championship. A tam proste Oga de Samaru, jak sa bijú. Hogi. Ogi. Nikto nič. Oger, keď chce poďakovať. Thank you. Proste
Thank you. Sony Vegas. Sonic Vegas. Možno by im potom tej tvarí rýchlejší. Škola, Ogi, Furia kreslení. Ešte keby tam bol edit, tak to totálne sedí. Ja sa tu kreslím na pozadí vyučovaní, ale to tam nie je, tu už ani Búh neví. A Oger, dúfam, že pôjdete komentáre pod videami konečne YouTube. Ogi a jej aktivita na YouTube, be like. Totál aktivity nula. Jack, Toasty, Ginu, samo kdysi dávno, občas Kyber, ZKGG, Discord memes. Ogi, když dojdú horálky. Darren mi hovoril, že natoč Discord memka, sú fakt dobré, dobré sú. A ja taká, že a neviem, a sú tam dobré memka, lebo ako sa mi to nejak nezdá. Áno, áno, dobré sú, natoč ich, natoč ich. Je zabavnejší moja kočka než ty memka. Kreslenie Ogi. Discord memes škola. Bože, už toto tak moc sedí. Toto strašne moc sedí. Ja keď to pridám na Ogiiny Discord server, kúkala sa do chatu na 5 minút. Vždycky, keď je niekto nový, tak proste v chate sú... No aj iba keď je niekto nový, tam to je furt. Keď ťa Ogi pozdraví na Twitchi na streame, lebo si jej dala follow. Ogi, říci svým fanouškům, že později zase přijde na Voice. Čo sa na ňa aj dělat něco iného? Ja som bola raz na Voice-se. Povedala som, že o chvíľu prídem a odišla som, ale už som sa nikdy nevrátila. Ja som mala dôležité veci na aparátu, tak už som proste neprišla. Fight. Jack, nováček, a ty letíš, bráško. Roky, jeho malý bratr. Ak sa nemýlim, tak toto memečko vzniklo tak, že som bola na Voice v ten moment s nimi a proste Roky je nejaký užívateľ na mojom serveri, má menšieho brata a on tam v pozadí stále niečo kecal. Bola si tiež na Discorde, tam kecal proste s kamarátmi a furt kecal, furt proste ho bolo počuť a najvlastnejšie ako samotného Rokyho. Tak Roky išiel, tak to sa postavil a urobil, že príde nejaký nováček na server, väčšinou mu niekto pozdraví, že ahoj, vítaj na našem serveru, ale Jack je taký, že tak ty letíš, tak a ven, Nero sa pripojí do rúmky, Andron. Smysluplná veta, Vider. Potom je tu ešte jedna používaná hláška, understandable, have a great day. Na server prišiel nejaký týpek, volal sa Kindr. A všetci boli na ňom hnusní, lebo ja neviem ani už prečo som sa jej nebyla. Ale proste prišiel potom admin tým, také hviezdičky v očiach, že možno tu bude aspoň jedna hodná osoba na tomto krásnom family friendly, samozrejme, Discord servery a admin tým. Agecheck! Agecheck funguje tak, že ak sa proste chováš jak debil, už mi to nejde do komentárov, lebo som povedala sprosté slovo. Tak proste, keďže Discord od 13, tak musíš dať nejaký dôkaz, že máš minimálne 13. A ak sa chováš aj tak, jak debil, tak ty letíš, bráško. Míra, Beruška, Ogi. Lienka. Je to Lienka. Beruška môže byť tvoja sestra. What the f... Different cultures interpretations of Jesus? Tam sú proste... To je prosím pekne postava Vidry. Vidru. Videra. Retard, nemám rád Videra. Literally každý normálny človek. Finding asked. Proste, kto sa pýtal? Kto sa to pýtal, mi povedz? Prečo to vyťahuješ? Kto sa pýtal? A ti nepáčia moje videa? Kto sa pýtal? Keď sa Vidra konečne vráti na server živý a zdravý. Normálne, druhé zrozenie Archangela Uriela. Keď samo sa vrátil pred nejakou dobou a uvidíš, že sa joinol Vider naspäť. Oh yeah, the gang is back together. Kto by nechápal, tak samo bol nejakú dlhšiu dobu mimo servera, pretože sa nevedel chovať. Teda ne, že by sa už vedel chovať, ešte furt sa chovať neví, ale proste už tam je. A Vidra to tiež lefto, ale už je naspäť, takže všetko je v pohode. Klasické veci na Ogirovom serveri. Vider sa vrátil po dlhom oddychu. Pravidlá Ogiho se... Ogiho? Počkej, ty ako pochybuješ o tom, že som to, čo som? No dobre.
Tak ty letíš, bráško. Pravidla OGIO serveru prostě existují, ano, jsou tam, ale chat je taký, že pravidla neexistují. Podobnost měn s členmi tohto serveru je čisto náhodná. Extáza, Drakoric, Samo, Vider, Adix a ještě někdo. To se rýmovalo. To se reálně rýmovalo. Extáza a Drakoric, Samo, Vider, Adix a ještě někdo. Samuel, když mu někdo řekne, že je furry. Darren the Crocs? Darren the Clocks? Darren the Fireworks? Darren the Cox? Darren the Yolks? Darren the Socks? Darren the Fox? Anyway, ideme vybrať top 3 memečka. Prvý finalista je tuto Samuel, Samueleto, Samko, Samík. Anyway, ideme. S týmto memečkom, OK, keď zistíš, že Spidey nemá vodu a má potrebu sa o tom podeliť s chatom, lebo who asked. Druhé memečko, ktoré ma pobavilo, je od Mira Ovo, pretože je to proste true story. No a memečko, ktoré ma najviac pobavilo, je od Sakury, Sakura. Je to toto memečko, kde proste príde na server nejaký nováčik, pozrie sa na 5 minút do chatu a je z toho úplne na sračky. Hlasovanie bude prebiehať v sekcii dôležité oznámenia. Chápeš? Takže tam potom choď, klikni na reakciu, ktoré memečko sa ti páčilo najviac a výherca dostane potom premium na mojom serveri. Chápeš? Nechápeš? Nevadí. To je bolo všetko k tomuto videu, ak sa vám páči ešte like, komentár alebo odber a uvidíte sa ako ďalšie videa. Zatiaľ, adios.